Netenisové podmienky čakali tenistov v sobotu 22. apríla na kurtoch za letným kúpaliskom. Muži tenisového klubu Senica odohrali v nepríjemnom počasí prvé kolo 2. slovenskej národnej ligy Západ so súperom Jednotka Bratislava. 5-stupňová teplota vzduchu sa prejavila aj na kvalite dvorcov, ktoré boli mäkké a povrch nesadol najmä dvom najlepším hráčom Senice, Adamovi Čepkovi a Marekovi Šrámekovi. Svoje zápasy tesne prehrali a tieto body potom chýbali v konečnom skóre. Súpera sa podarilo zdolať len Erichovi Macekovi a Ivanovi Štefíkovi, ktorí bodovali tak v dvojhre ako aj v štvorhre. Výsledok zápasov bol nakoniec v neprospech Senice 3-4, čo je však pozitívne, hráči Jednotky Bratislava boli podstatne mladší, keďže vekový priemer senických tenistov je okolo 40 rokov. Doma sa hráči Senice predstavia opäť 6. mája a týždeň predtým 1. mája odohrajú ženy tenisového klubu Senica historicky prvý zápas v extralíge proti Slovanu Bratislava. Zápasy začínajú o 9:00 ráno, príďte ich povzbudiť.